aké druhy investícií poznáte, alebo či do niečoho vôbec investujete, alebo kde si šporíte peniažky, ak si šporíte? Dvakrát ma nahovorili, aby som investoval do podielových listov. Obidve tie investície bola mierna strata. Raz sme mali peniaze, keď na 4 roky investované. To vlastne boli na termínovom štvoročnom vklade. To priniesol zisk, pomerne prekvapujúco pekný. A ináč máme, už teraz máme peniaze len voľne. A na takom šporiacom účte, či iba na bežnom? Na bežnom účte aj na sporiacom, pretože pokiaľ máme sporiaci aj bežný, neplatíme poplatky. Žiadne. A poznáte niekoho, do obchodu je napríklad na burze s cennými papiermi alebo teda s inými záležitosťami? Nie, nikoho. A niekedy ste využili služby aj finančných poradcov? No to boli tí, čo mi poradili tie vkladové investície. Hej, investície. Tak pol na pol asi, že? To boli tie podielové listy a to je nezmysel. A čo teda potom také investovanie do vzdelania? Investovali ste vy niekedy pre vás alebo pre vaše deti do vzdelania? Do vzdelania sme nie, pretože máme bežné školy. A veríte teda skôr teda tým bankám, kde si teda peniaze môžete uložiť, že, alebo teda skôr by ste si uložili peniaze niekde doma na nejakom špeciálnom tajnom mieste? Čo je pre vás výhodnejšie, alebo vy máte taký pokoj v duši, že keď sú peniažky uložené tam, kde peniaze sú? Peniaze potrebujú byť bezpečí v banke, pretože ľudia sa potom dajú nachytať na hociaké hlúposti. Nie, doma peniaze nie sú bezpečné. Neviete, či vám dom vyhorí, neviete, či vás vykradnú. A tam už je to predsa nejaká zábezpeka. A tam je nejaká zábezpeka, hlavne pokiaľ neplatíme žiadne poplatky. Nemám s tým žiadny problém. Vlastne oproti bežným ľuďom, ktorí platia 5 eur mesačne poplatok, ušetrím len na tom svojom účte do roka 60 eur. Manželka ušetrí druhých 60. To sú jediné teda úroky, ktoré z toho máme, lebo ináč v súčasnosti nie sú úroky žiadne. Máte nejaký šporiaci účet, že kde si šporíte? Máme šporiaci účet, áno, máme. A skôr dôverujete tomu šporiacemu účtu, alebo by ste si možno radšej odložili peniažky niekde doma na nejakom špeciálnom tajnom mieste? Ja, tak tomu ja neverím zase, pretože môže sa všeličo stať a už my aj by sme zhádam aj zabudli, že kde sme si to skovali pod koberec alebo nie, takže nie, nie. Máme šporiaci účet, máme osobné účty, ale žiadne také súkromné doma. A využili ste niekedy služby finančných poradcov? Áno, áno, viackrát. A ako ste boli spokojní? Tak. Aj dobré, aj zlé. Aj dobré, aj zlé. Podľa toho, kto to bol. Sú aj takí, ktorí chcú na vás zarobiť a sú aj takí, ktorí vám chcú pomôcť. A poznáte niekoho, kto obchoduje napríklad na burze s nejakými cennými papiermi alebo niekto teraz napríklad bitcoiny, takže či náhodou niekto z vašej... Nepoznám. Ani tým bitcoinom nejak nechcem veriť. To je také, ešte zatiaľ je to len v plienkach a teraz včera práve dávali v televízii, že nejaké problémy sú s bitcoinmi. A boli by ste ochotní napríklad s manželom, že investovať peniaze, alebo respektíve zveriť peniaze niekomu, kto by ich potom investoval na burze? Nie. Nie. Skôr teda tak. Veríme sebe. Konzervatívnejšie, áno? Tak, áno, však máme na to nárok. Ty si niekde šporíš nejaké peniažky? Šporím, áno. Áno, a kde si to ty schovávaš? Do peňaženky. Nemáš prasiatko? Nie, len mám takú jednorožcovku veľkú. Peňaženku jednorožcovku. Tak tam to už musíš mať veľa našporené. Mám veľa. Čo by si si za to vedela kúpiť, alebo čo by si za to chcela kúpiť? Mamina mi dala 10 eur a za to by som si kúpila rožok. To by bolo veľa rožkov. Počúvaj ma. A kde by si ty chcela ešte inde investovať tie peniažky? Že čo by si si vedela za ne kúpiť? Ovocie, zeleninu a... Aj pre maminu niečo. Aj pre maminku niečo. A čo by si maminke za to kúpila? Čokoládku nejakú. Ľubí mamka čokoládu? Áno. Aj ty? Áno.